Ahojte kamoši, dovolte mi predstaviť dvojizbový byt, ktorý je určený do prenajmu v Topolčanoch na sídlisku Juh, v tesnej blízkosti základnej školy a materskej školy. Čo sa týka samotného bytu, tak sa bavíme o dvojizbovom takom menšom bytíku, ktorý je kompletne zariadený a pripravený pre nových nájomníkov, ideálne na dlhodobý nájom. Takže nech sa páči, tu nás sa nachádzame v obývacej miestnosti, z ktorej je priamy výstup na balkón. Obývacia miestnosť je vybavená klimatizáciou a v tejto časti je aj umiestnená kuchyňa. Takže toto je obývačka, celku veľkorysý priestor. A tu nás si ukážeme spálňu, takže spálňa taktiež pripravená, zariadená. Výstup na chodbu a kúpeľka so sprchovým kútom. Takže priatelia, pre tých, ktorí máte záujem sa pýtať viacej otázok a dohodnúť si obliadku, píšte, volajte a vidíme sa na tomto bytíku. Prenajom dvojizbový byt Topolčany, sídlisku Juh. Čau, majte krásny deň.